HPV, teda ľudský papilomavírus, si mnohí automaticky spájajú najmä so ženami a s rakovinou krčka maternice. V skutočnosti sa však týka aj mužov a môže súvisieť s vážnymi ochoreniami v oblasti genitálií, močových ciest, ústnej dutiny či hrdla. Práve preto prišiel myšlienku prevencie a zodpovednosti voči sebe aj partnerovi k nám do štúdia podporiť aj urológ dr. Roman Sokol. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán doktor, povedzme hneď na úvod, prečo si ľudia myslia, že je to predovšetkým gynekologický alebo ženský problém, ale naopak je dobré povedať a dôležité povedať, že je to aj mužský problém. Je veľmi dôležité povedať, že je to mužský problém, lebo muž je prenášač. A ženy po väčšine ochorejú alebo ženy trpia s HPV vírusom, ale hlavne HPV vírus je ďaleko lepšie diagnostikovateľný u žien ako u mužov. Prečo sa podľa vás tak stále málo vie o tom, že HPV vírusy rovnako postihujú mužov aj ženy? Hovoríme o tom málo? Hovoríme o tom málo, ale v popredí v poslednom čase sú hlavne ureaplazmy, mykoplazmy, chlamídie, teda infekcie, ktoré sa ďaleko ľahšie diagnostikujú a spôsobujú hlavne problém. Na rozdiel od HPV vírusu. To znamená, naozaj HPV vírus prenáša hlavne muž a veľmi málo sa o ňom rozpráva. No, skúsme to vysvetliť celkom jednoducho. Čo to HPV vírus je a prečo je taký rozšírený? HPV vírus nie je len jeden vírus, je to skupina približne 200 vírusov, ktoré sa delia na dve také veľké skupiny. Jedna je nízkoriziková a vysokoriziková a je považovaná za pohlavne prenosné ochorenie. Treba povedať, že pohlavné ochorenia spôsobujú baktérie, ako napríklad kvapavka, alebo vírusy, ako napríklad HPV vírus, alebo ureaplazmy, mykoplazmy, chlamídie, čo sú vnútrobunkové mikroorganizmy, ktoré sú zaradené tiež medzi baktérie. Čiže toto sú takí najčastejšie a najväčší pôvodcovia pohlavne prenosných ochorení a spomedzi nich sa najčastejšie zo všetkých a najmenej diagnostikuje práve HPV vírus. Dá sa povedať, že ide o vírus, s ktorým sa počas života stretne väčšina populácie? Myslím si, a v literatúre je udávané, že až 100% populácie sa stretne s HPV vírusom. Dokonca aj tí, ktorí nežijú aktívnym pohlavným životom, alebo napríklad panna, ktorá nemala pohlavný styk, ale mohlo napríklad dochádzať iba k treniu alebo k boskávaniu, tak môže dostať HPV vírus. A tu už je teda logická otázka, že ako sa ten HPV vírus prenáša. Práve ste to povedali, že predovšetkým tým pohlavným stykom. Prenáša sa kontaktu sliznicám, cez sliznice napríklad boskávaním, prenáša sa napríklad dotykom stačí kože sliznic, to znamená trením, ale najčastejšie je to naozaj pohlavný styk, či je to pohlavný styk klasicky vaginálny, alebo análny styk v rizikových skupinách, alebo orálny styk. Keďže hovoríte o tom, že mnohí ľudia ani nemusia vedieť o tom ochorení, tak asi potom ten prenos je rovnako šíriteľný, rovnako jednoduchý. Ja si myslím, že 99,5% mužov nevie vôbec o HPV vírusoch nič a nevedia o žiadnej klinike, o žiadnej možnosti. U žien je to diametrálne odlišne, ale čo je naozaj dôležité povedať, že infekcia HPV vírusom pôsobí, alebo u mužov nemá absolútne žiadnu kliniku, nemá absolútne žiadne príznaky. A nikdy sa neprejavia, alebo neskôr ako u žien? Nie, môžu sa samozrejme prejaviť. Oni sa prejavujú rôznymi príznakmi, ktoré pravdepodobne rozoberieme skôr. Ale sú na rozdiel od bakteriálnych infekcií alebo parazitárnych, ktoré som nespomenul, ktoré spôsobujú pálenie, rezanie pri močení, výtok z močovej rúry alebo zápalové ochorenia v zmysle zápal semeníka, nadsemeníka, zápal prostaty, sťažené močenie, nedaj Boh teploty. Tak tieto infekcie spôsobené HPV vírusom spôsobia v počiatočných štádiách absolútne nejako. To znamená, oni sú asymptomatické, sú bezpríznakové. A v tom je práve to obrovské riziko a v tom je obrovský prínos prevencie a osvety vo vzťahu voči HPV vírusom. Znamená to teda, že tieto vírusy sú zákerné práve v tom, že sú často a dlho bezpríznakové? Presne tak, ale znova sa vrátim. Sú dve veľké skupiny týchto HPV vírusov. Sú nízkorizikové, ktorých je výrazná väčšina, a sú vysokorizikové. A práve tieto vysokorizikové sa môžu prejavovať aj príznakmi, symptómami, napríklad genitálnymi bradavicami alebo bradavicami, ktoré sú v oblasti močovej rúry, žalúďa, glansu alebo predkošky alebo koreňa penisu alebo mieška semeníkov.
alebo prepubické oblasti, ktorá je nad koreňom penisu rôznymi výrážkami, ale môžu sa prejavovať aj absolútne bez príznakov, že naozaj žiadne, ale nízkorizikové HPV vírusy majú ďaleko miernejšie finálne príznaky ako práve tieto vysokorizikové, ktorých my vyšetrujeme niekoľko, ale nevyšetrujeme všetkých 200 HPV vírusov, lebo to je nereálne. Poďme teda trošku hlbšie k tým príznakom. Kedy by už muž mal spozornieť a povedzme navštíviť odborníka? No to je otázka, na ktorú vám možno ani ja neviem dať odpovedať. Muž príde zvyčajne, muži, ktorí prídu k nám na urologické vyšetrenie, s tým, že sa chcú rozprávať o HPV vírusoch, sú to dve veľké skupiny, ktoré sú tak možno 80% sú to muži, ktorým povie ich partnerka, či súčasná, alebo bývalá, že má pozitivitu na HPV vírus. To je možno 80% mužov, ktorí k nám prídu a zvyšných 20% mužov, ktorí prídu, sú tí, ktorí majú problémy s genitálnymi kondylomami, teda genitálnymi bradavicami, alebo majú podozrenie na niečo podobné, ale nemusí to byť vo finále genitálna bradavica. Niekedy aj zarastený chlpok a muž cez doktor Google a umelú inteligenciu vygooglí, že aha, môže sa jednať o HPV vírus, genitálne bradavice prídu. Čiže tieto dve skupiny, ale naozaj viac a výrazne viac je mužov, ktorí sa chcú dať vyšetriť z dôvodu, že ich partnerka má pozitivitu na HPV vírus. Často sa vám stáva, že vám pacienti chodia do ambulancie s tým, že si niečo našli pomocou umelej inteligencie? Každý deň. Dennodenne, viete, keď si nájdu a prídu a my im vysvetlíme, že nič nie, to je ešte v poriadku. Oveľa horšie je to, keď muži môžu mať onkologické ochorenia pomocou umelej inteligencie alebo doktora Google. Niekedy zbytočne tú liečbu odložia alebo užívajú niečo iné, čo im vo finále nepomôže a iba oddiali reálnu diagnostiku a liečbu. Už tu zaznelo, že HPV vírusy rovná sa nejaké bradavice, ale môže ísť o oveľa ťažšie, závažnejšie ochorenia nádorového typu však? Áno, HPV vírusy u žien spôsobujú rakovinu krčka maternice. Takisto rakovinu konečníka a rakovinu hltana alebo hrtana. U mužov je veľmi typický výskyt alebo pozitivita HPV u mužov, ktorí majú rakovinu penisu, či už rakovinu žalúďa alebo rakovinu predkošky, a takisto rakovinu konečníka, kde je ten výskyt absolútne priamo dokázaný, a takisto rakovinu hltana a hrtana ako u žien. Čiže tam je absolútna predispozícia mužov, ktorí majú v podstate 100% mužov, ktorí mali rakovinu penisu u mňa v praxi počas 30 rokov, malo po finále pozitivitu proti vysokorizikovým HPV. A ako to vidíte za roky vašej praxe? Je to viac alebo menej? Rastie nám to? Všeobecne výskyt pohlavne prenosných ochorení rastie. Sú tam dve veľké príčiny. Jedna príčina v poslednom čase je to vojna na Ukrajine, kde utečenci, ktorí prichádzajú z Ukrajiny, nám prinášajú ochorenia, ktoré nemáme radi. Či je to tuberkulóza, bohužiaľ syfilis, bohužiaľ pozitivita na HIV a vrátanie toho aj pozitivita na HPV vírusy. Ale rastie výskyt aj kvôli tomu, že sa v oveľa väčšej miere hovorí. Sú ľudia, ktorí nemôžu mať deti v rámci napríklad vyšetrenia v centrách asistovanej reprodukcie kvôli infertilite sa dajú komplexne vyšetriť nielen na chlamydie, mykoplazmy, ureaplazmy alebo hormonálne profily, ale aj na HPV vírusy, ale naozaj vo všeobecnosti aj vďaka vakcinácii, očkovaniu, o ktorom sa pravdepodobne k tomu dostaneme, sa v oveľa väčšej miere rozpráva o HPV vírusoch. A čo je dôležité povedať, je hlavne rakovina krčka maternice, ktorá je naozaj priamu súvislosť s rakovinou krčka maternice, majú HPV vírusy. Jednou formou prenosu, alebo v podstate najčastejšou a jedinou formou prenosu je pohlavný styk. A my tvrdíme, že vírus alebo aj baktérie na to, aby prežili, potrebujú teplo a potrebujú vlhko. A to dostanú v predkoškovom vaku v okolí žalúďa. Čo je veľmi zaujímavé a dôležité povedať, že napríklad arabské a židovské ženy majú v oveľa menšej miere výskyt rakoviny krčka maternice. Je to kvôli tomu, že ich muži sú obrezaní. Tam je to rituálna náboženská otázka. A až v odstupe času podľa retrográdnych analýz sa zistilo, že tie ženy naozaj majú v oveľa menšej miere rakovinu krčka maternice. Prečo si podľa vás muži často neuvedomujú, že táto téma sa ich tak veľmi dotýka? Lebo je to poprvé bezpríznakové, po druhé muži majú úplne iné myslenie, ako majú ženy, úplne iná osveta. My sme radi, že nám muži vôbec chodia na preventívne prehliadky a že to percento mužov, ktoré na prevenciu chodí, je naozaj výrazne väčšie. A čo je dôležité povedať, že
tí muži, ktorí prídu k nám na ambulancii a chcú vyšetriť HPV, sú zvyčajne vysokoškolsky vzdelaní ľudia. Čiže takto naozaj tá priama súvisie aj s prevenciou, aj s vedomím o HPV vírusoch. A viete, to je vec nielen urológov, ale aj gynekológov, aj praktických lekárov, aj imunológov, aby sa týmto témam výrazne viac venovali. Hovorí sa, že za všetkým hľadaj ženu, tak vnímate to aj vy vo vašej praxi, že muži, ktorí prídu na tú prevenciu, lebo vo všeobecnosti muži asi viac zanedbávajú vôbec zdravotné prehliadky a prevenciu, že sú to práve tí muži, ktorých tie ich nežnejšie polovičky pošlú k vám? Čo sa týka HPV, tak je to tak 50-50, ako sú mnohé ženy, ktorým gynekológ pri prehliadke pomocou screeningového testu, ktorý je mimoriadne jednoduchý, to je dôležité povedať, že ženy majú screeningový test, keď je na gynekologickom vyšetrení, tak sa dá urobiť stier, kde sa dá urobiť test DNA, HPV, alebo sa dá urobiť napríklad PAP reakcia, kde sa dá krásne odobrať vzorka, urobí sa stier a tam sa dá ten HPV vírus alebo tie zmeny na krčka maternice diagnostikovať. U muža toto nie je. A je veľa mužov, ktorí k nám prídu, ktorých práve pošle žena, ktorá im povie, vieš, pokiaľ nebudeš vyšetrený, tak ja s tebou nebudem mať pohlavný styk alebo nebudem s tebou intimne žiť. Čiže HPV vírus naozaj niekedy môže aj napríklad rozvrátiť partnerský život. Čiže sú ženy vo veľkej miere iniciátorky toho, aby muži išli na takéto vyšetrenie. A môže byť ďalším z dôvodov aj to, že možno muži menej radi hovoria o svojom intimnom zdraví? A to je uhol pohľadu. Viete, to záleží na prístupe lekára. My sa každého muža, ktorý k nám príde a má po 40-ke, a nie je len dôvod, že príde na preventívnu prehľadku alebo niečo iné, sa pýtame na jeho intimný život, intimné zdravie, lebo je to absolútne neoddeliteľnou súčasťou zdravého života, nielen intimného. A čo ešte veľmi dôležité povedať, že žena, ktorá mala v živote viac ako jedného muža a muž, ktorý mal v živote viac ako jednu ženu, nikdy v živote nedokáže, od koho dostal HPV vírus alebo vysokorizikový. Čiže tam aj veľmi často sa stretneme s partnerskými problémami, že niekto povie, že a ty si mi doniesol HPV vírus, alebo mám to od teba. To je len čisto akademická otázka, ktorá je úplne zbytočná. Ak mala žena viac ako jedného partnera, muž viac ako jednu partnerku, nikto v živote nedokáže, od koho dostal HPV vírus. Je diagnostika jednoduchá alebo zložitá u mužov? Alebo je rovnaká ako u žien? U žien je diagnostika veľmi presná, veľmi jednoduchá. Už som tu spomenul, je to gynekologické vyšetrenie, kedy sa robí stier, kde sa dá robiť aj krásne typizácia, či sa jedná o nízkorizikové, vysokorizikové. Plus, čo je ešte dôležité, žena má toto vyšetrenie zdarma. Rádi ho poisťovňa. U muža sa robí výter z močovej rúry, alebo stier z predkošky, alebo zo žalúďa a muž si to vyšetrenie musí uhradiť. Ale ja tvrdím, Nie je to nespravodlivé voči tým mužom? Je to nespravodlivé, ale ja som sa nad tým veľakrát zamýšľal. Potom som si povedal, ja sa snažím niekedy aj mužov odhovoriť, aby sa dali vyšetriť na HPV vírusy. Preto, lebo keď majú za to vyšetrenie zaplatiť, to vyšetrenie stojí približne 100 €, kde sa diagnostikujú vysokorizikové HPV vírusy. A hovorím, viete, radšej než máte zainvestovať 100 € do toho vyšetrenia, radšej zainvestujte do vakcinácie, ktorá stojí približne 120 € jedna. Hovorím, lebo či budete mať HPV vírus, alebo nebudete mať HPV vírus, tak či tak, ak chcete s tým niečo robiť do budúcna, tak je dôležitá vakcinácia. A témer 100% mužov, 100% žien sa stretne s infekciou HPV. A čo je dôležité povedať, u niekoho sa HPV nejako neprejaví, u niekoho sa HPV vírus aj vysokorizikový môže prejaviť a spontánne niektoré za rok, niektoré o 2 roky zmiznú. A je veľmi dôležité povedať, že my nemáme žiadnu liečbu na HPV vírusy. My môžeme ľuďom dať len nejakú imunomodulačnú liečbu, nebudem hovoriť komerčné preparáty, ktorá zlepšuje a zvyšuje imunitu, ale ja neviem tomu pacientovi alebo žene povedať, že ja vám touto liečbou odstránim z vášho tela vysokorizikový HPV vírus. Klamal by som. Poďme teda k tomu kľúčovému, čo je v tej prevencii, a to je to očkovanie. Je vhodné pre dievčatá, pre chlapcov, odkedy, dokedy, povedzme si tie detaily v rámci veku a tak ďalej. Je vhodné aj pre dievčatá, je vhodné aj pre chlapcov. Ešte 2-3 roky dozadu na Slovensku bolo hradené len u dievčat. Teraz je našťastie hradené aj u chlapcov a očkuje sa po 12. roku života.
očkovanie musí byť skončené deň pred dovršením 15. roku života. V zásade máme dve vakcinačné látky, nebudem ich menovať. Jedna je 4-valentná, ktorá je staršia, jedna je 9-valentná. Tá 9-valentná obsahuje v podstate vakcináciu, ktorá zabráni riziku dostania, aby pacient dostal tých 9 najviac rizikových HPV vírusov. A veľa ľudí sa zamýšľalo nad tým, že vakcinovať, dám vakcinovať, nedám vakcinovať. Viete, výsledky vakcinácie sú najlepšie vidieť na Austrálii, na Novom Zélande, na Kanade, v Norsku, kde sa úplne eradikoval HPV vírus a temer sa eradikovala. Eradikovala znamená, že sa temer nevyskytuje rakovina krčka maternice. A keď sa aj naozaj úžasné, že na Slovensku sa podarilo po vzore, už sme boli jedna z posledných krajín Európskej únie, že aj chlapci majú toto očkovanie zdarma, pokiaľ rodičia požiadajú detského lekára, ten detský lekár to po dosiahnutí 12. roku a pred dosiahnutím 15. roku života môže naozaj vakcinovať. Je to jedna včelička, ktorá sa dáva do ramena, nie jedna, dve, lebo u dospelých mužov a dospelých žien, ktorí chcú vakcinovať, sa tá vakcinácia robí 3-krát, v 0. mesiaci, v 2. mesiaci a v 6. mesiaci, ale u detí sa tá vakcinácia, alebo sa v podstate aplikácia dáva len 2-krát. Tie vakcíny sú mimoriadne bezpečné a ja mám dcéru, ktorá je vakcinovaná, pýtali ste sa na môjho syna. Môj syn má teraz 35 rokov, je lekár a v čase, keď on prichádzal do úvahy, že by to hradila poisťovňa, tak v tom čase sa o tom nerozprávalo. V tom čase tie dáta, tie výsledky, tie analýzy ešte neboli tak spracované, ako sú teraz. Ale má zmysel aj vo veku, ktorý má on, až do veku 45 rokov sa dať bez akýchkoľvek problémov vakcinovať a výrazne znížime riziko vysokorizikových HPV vírusov, teda rakoviny penisu, rakoviny konečníka a rakoviny hltana hrtana. Tá vakcinácia neznamená, že ak som mal vysokorizikový HPV vírus, že ho vyliečím, alebo že ho nebudem mať. Ale znamená to, že tie iné vysokorizikové HPV vírusy už viac nedostanem, alebo mám výrazne nižšie riziko, aby som ho dostal, ale zároveň znamená, že aj ten HPV vírus, ktorý môžem prenášať, som menej virulentný. To znamená, že je nižšie riziko, že nakazím potenciálnu partnerku. Takže vlastne tým môžeme povedať, že to očkovanie nechráni len toho jednotlivca, ale aj tých partnerov. To je vidieť ten výsledok Austrália, Nový Zéland, Norsko, Kanada, ja to s obľubou hovorím. Viete, rakovina krčka maternice je obrovský problém pre ženy. Tá žena musí podstúpiť veľmi ťažkú operáciu. Pokiaľ sa rakovina zachytí neskoro, nie každá žena chodí na preventívne gynekologické vyšetrenia, tak ako nie každý muž. Niektoré ženy, pokiaľ sa dokáže naozaj zavčasu zdiagnostikovať pozitivita HPV vírusu na krčka maternice, podstúpia konizáciu a je to v podstate vybavené. Ale tá diagnostika a liečba je neuveriteľne náročná a aj drahá. A to je veľmi dôležité pre spoločnosť povedať, že aj ekonomický aspekt, aj zdravotný aspekt má to obrovský prínos. Hovoríte o tom, že očkovať sa môžu samozrejme aj dospelí ľudia, ktorí už žijú sexuálnym životom. Má zmysel takéto očkovanie aj pre človeka, ktorý už vie, že má niektoré HPV vírusy v tele? Áno, ako som už povedal, toto očkovanie má obrovský zmysel, preto lebo tých vysokorizikových HPV vírusov, ktoré spôsobujú vo zvýšenej miere onkologické ochorenia, to znamená sú akoby prekancerózy, práve toto očkovanie môže zabrániť tomu, že muži alebo ženy budú vystavení riziku nakazenia vysokorizikovým HPV vírusom, ale inej skupiny. Okolo HPV očkovania stále koluje niekoľko mýtov. Ktoré sú také najčastejšie, s ktorými sa stretávate? Ľudia sa všeobecne vakcinácie boja. Ja poviem, že ja ako lekár, je mi to veľmi ľúto, že všeobecne vakcinácia mnoho, dokonca aj praktických lekárov, alebo pozrite sa niektoré webové stránky, ja im hovorím, že sú to také zelené mamičky, ktoré idú, alebo zelení rodičia, ktorí idú smerom k prírode. Viete, my by sme to mali znova pertusis, čo chvíľa osýpky a tak ďalej, ktoré sa môžu skončiť úmrtím. Naozaj je také antivakcinačná doba. Ale tento HPV vírus, toto očkovanie, takisto ako iné očkovania, preukázali absolútny efekt, benefit. Ja som sa nestretol vo svojej praxi, že by vakcinácia proti HPV priniesla čo len trošinku nejaké minimálne nežiadúce účinky, alebo že by, nedaj Boh, ako sa hovorilo, keď bola vakcinácia na COVID, že by niekto zomrel. Nie. Práve, že zabraňuje úmrtiu
neskoršom veku, lebo ten HPV vírus, keď je človek nakazený, on sa neprejaví hneď. Tie príznaky, pokiaľ sú napríklad kondylómy alebo nejaké bradavice alebo u ženy nález, to následuje opäť o 10, o 15 rokov. Čiže je to taká skryté riziko vzniku rakoviny. Dá sa HPV infekcii brániť aj inak než očkovaním? Samozrejme je všeobecne dokázané, že používanie ochrany pri pohlavnom styku, napríklad kondómu, dokáže zabrániť, ale nie 100%, to je veľmi dôležité povedať. Ďalej je veľmi, veľmi dôležité, aby ľudia nestriedali intimných partnerov. Máme dobu, kedy je LGBTI komunita, dostáva priestor, je to život, ktorý priniesla doba. Tam je tiež mimoriadne dôležitá zodpovednosť mužov, ktorí žijú v homosexuálnom vzťahu, používať ochranu, nestriedať partnerov. Ja sa s tým bohužiaľ stretávam, nehovorím, že v každodennej praxi, ale je to na týždennej báze. A sú to častokrát násteroční ľudia, ktorí sú není ešte úplne tak uvedomeli. Čiže používať kondomy, to je primárna vec, nestriedať intimných partnerov, to je druhá vec. Pán doktor, ako by sme o tejto téme mali hovoriť, aby nebola strašiakom, ale aby naopak slúžila tej prevencii, tej dobrej veci? Ja by som ukázal výsledky z tých vyspelých krajín, ktoré naozaj vakcinovali, ale myslím si, že to už všetko na dobrej ceste, že keď sa nám podarilo vybaviť v štáte, že poisťovne uhrádzajú vakcínu aj pre chlapcov. A nechcem ukazovať nejaké zlé príklady, že ukázať ženu, ktorá naozaj trpí onkologickým ochorením, musí podstúpiť brachyterapiu, chemoterapiu, ožiare a zomiera. Viete, to je strašia, ktorý mladú generáciu nezaujíma. Ale zvyčajne sú to ľudia do 40 rokov, ktorí majú tie deti, ktoré spĺňajú to vekové kritérium medzi 12-15. Čiže jednak je priestor vo svete, v spoločnosti, v televízii, v takýchto reláciách, ako máte vy. Ďalej je priestor u detských lekárov, ďalej je priestor u imunológov, alergológov, ktorí o týchto vakcináciách hovoria. Ja som bol asi pred 2 týždňami na jednej úžasnej prednáške v Tatrách, kde bol mix lekárov, detskí lekári, praktickí alergológovia, urológovia, gynekológovia, kde sa táto téma rozoberala. A tie výsledky sú neodškriepiteľné. Že tá vakcinácia a prevencia, tak ako sme sa bavili, používanie kondomov, nestriedanie partnerov, ale hlavne vakcinácia, alebo to deťom, ktoré majú 12-15 rokov, možno už niečo vedia o intimnom živote, ale tá sexuálna výchova je stále ešte v plienkach, čiže tá osveta má neuveriteľný zmysel a to je budúcnosť. Keby sme si urobili k záveru také malé zhrnutie, čo by rodičia mladých násťročných chlapcov, ktorí nás možno teraz sledujú, mali vedieť? Nie len chlapcov, ale aj dievčat. Áno. Mali by vedieť, že vakcinácia vo veku medzi 12 a 15 rokov 2 dávkami vakcíny 9-valentnej, ktorá je veľmi bezpečná a ktorú hradí poisťovňa, môžu do budúcna zabrániť tragédiám, ako je rakovina krčka maternice, ako je rakovina hrubého čreva, ako je rakovina hrtana, penisu, žalúďa. To znamená takým veľmi uvedomelým správaním a naozaj pri preventívnej prehliadke, ktorá je povinná istých vekov 12, myslím, že 15 rokov, pokiaľ oslovia lekára, ak ich neosloví detský lekár o tom, že je možnosť tejto vakcinácie, tak sa ho sami spontánne opýtajú a naozaj urobia veľký krok do budúcnosti, do zdravotnej budúcnosti a prevencie ich detí. To bola tá tínedžerská skupina, čo by sme odkázali mladým mužom alebo dospelým mužom, ktorí majú pocit, že už sa ich táto téma netýka. Ja by som odkázal, že tá vakcinácia má zmysel, sa hovorí oficiálne, až do 45. roku života. Jeden český sexuológ povedal, že ľudia sa dožívajú už tak vysokého veku, že je témer nemožné, aby mal v živote iba jedného intimného partnera alebo partnerku. Naozaj sa nedá nikdy zaručiť, s kým sa človek stretne. Život prináša rôzne situácie a tá vakcinácia, či už 4 alebo 9-valentnou vakcínou, má efekt a benefit v hoci ktorom veku, ale doporučuje sa do tej 45-ky. Teda zamyslieť sa nad tým, tá vakcinácia stojí okolo 120 € jedna vakcína, dávajú sa 3. Či tá investícia do svojho zdravia a do svojej budúcnosti má naozaj zmysel. Toľko onkourológ doktor Roman Sokol. Ďakujem za rozhovor aj za veľmi dôležité a užitočné informácie. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Pekný deň. Vám, milí diváci, želáme príjemný večer. Dovidenia na budúce.